vychladne. Ak si na tomto mieste a možno nejak takto cítiš vo svojom živote, že ako keby sa niečo posunulo alebo vychladlo, tak sa modli. Volaj na Pána, aby to nikdy neprišlo do stavu, že je tam vychladnutá láska. Ale dovol Duchu Svätému nech zafúka a nech rozdúcha tú lásku, ktorú položil do teba. Daj mi priestor na tomto mieste. Ak niekto ublížil tebe, tak mu dokáže toto mieste odpustiť. Možno je to bolestivé, silné, ale dokáže to odpustiť. Nemať hnev, nemať vo svojom srdci jednoducho hnev v takom stave, že by si bol ochotný zavraždiť, zabiť. Ak niekomu si ty ublížil, a možno slovne, možno si niekoho zhodil, pros Pána, Pane, daj mi silu, daj mi správne kroky, ako to poriešiť. My ako zbor posledný čas, ja prechádzam v zbore to, že pár ľudí sa postavilo proti mne v zbore. Hnevajú sa zo pár rodín. A ja by som povedal z mojej strany, že bez príčiny nikomu sme neublížili. S Jarmilou, so svojou manželkou. A som povedal jednu vec, že to veľmi bolí. Človeka, ktorý miluje, stále ich mám rád, milujem ich, ale pastori prechádzajú niekedy aj takéto stránky. Vieš, ty miluješ tých ľudí. Po nociach niekedy ťažko zaspávam, rozmýšľam, kde je chyba, prečo sa tak ľudia správajú. A viete, tento verš hovorí o mnohom. Pretože sa rozmnoží neprávosť, hriech a mnohých vychladne láska. Je to láske. Je to o láske, ak nedokážeme byť spolu na jednom mieste uctievať Pána. Je to láske. Vychladnutá láska, kde už není vášeň. Kde už človeka nebaví možno byť s Bohom čítať Bibliu. A niekto hovorí, ja som už nečítal Bibliu možno 2 mesiace, 3. To je vychladnutá láska, to není vášeň. To není zapálenosť, to není horlivosť. A ak nečítaš Bibliu už nejaký čas, tak toto je ten verš. Ale pokiaľ je ešte čas milosti a doba milosti, aj tieto miesta, jak sme tu dnes, je nás naozaj oddelia od toho, čo je zlé. A nech nás naozaj Duch Boží, Svätý Duch, zapáli to, čo je dobré. Počas tejto chvály, poď a reaguj. Spolu so mnou. Vieš čo, nech to není iba nejaký spev, po ktorom budeme mať prestávku, ideme jesť. Ja to neviem vypôsobiť. Ja neviem vypôsobiť, aby celá miestnosť uctievala Boha. Ale viem, čo dokáže to, ak celá miestnosť bude uctievať Boha. Možno by som aj vedel tým, že tu vytvorím nejakú atmosféru, ale to bude moja atmosféra z tela. Nebude to Božia, bude to falošné pomazanie. Ale ak naozaj sú tu hlavní ľudia, ktorí budú volať na Boha a dáme priestor Pánovi, počas iba jednej chvály môžeme zažiť to a môžeme byť tak zapálení, jak možno by sme trávili 1 mesiac niekde v iných miestach, hľadali. Toto je to pravé miesto, dobré miesto. To Boží dom. A tým Božím domom není táto miestnosť. Si ty a ja, keď sme takto spolu. Počas tejto chvály, to je Bože, pomôž mi, aby som nikdy nestratil lásku tvoju v srdci. Ak táto láska bude v srdci, stále zostane zmierený s Bohom, zmierený s bratom, aj s nepriateľom. Ak táto láska vychladnú aj tieto 3 vzťahy. Tak poďte chváliť, uctievať Pána s nami.